Ďakujeme veľmi pekne. Tak toľko pre dnešok. Tá linka, ako bolo povedané, stánok majú tu, hneď za plachtou a tam sú CDčka. Automobil asi na predaj nebude. A tu už nám prichádzajú pomaličky Faligála alias Pepe a spol. Takže odovzdáme slovo, dostane, sa bude mikrofón, bude funkčný o chvíľku. Ste už teraz Fali kompletní, alebo ešte niekoho čakáte? Lebo vás bolo vždy toľko, že... Ešte frontliner. Áno. Dobre, však stolíček je ešte stále dosť aj voľný. A my vám zatiaľ pustíme zvučku. Takže pekný večer alebo podvečer na výjazdovom rokovaní relácie Casus Belli. Pozdravujem všetkých, ktorí prišli a sme radi, že ste naši poslucháči a občas vám doneseme nejakú tú správnu informáciu, si myslím ja osobne. A hlavne, že nešírime propagandu, ale snažíme sa aspoň hľadať nejakú pravdu, aj keď občas sa môžeme pomýliť. No. Ale to asi každý z vás chápe. Tak predstavil by som kolegov, ktorí bežne ksichty ako moje nevidíte, ale na videu, sa hambia. A nikdy ma ani nepoprosili, že by som ich tam zobrazoval okrem Vlada, lebo ten je strašne sexy a on tam chce na svoje. Takže začneme s frontmanom relácie Martin Koller, vojenský analytik, podplukár vo výslužbe. Kolega Tomáš Jancov, právnik, aktivista, skladateľ a maliar a náš. Tento rok nedostal tú cenu homofóba roka, bohužiaľ, ale dúfam, že na budúce budete hlasovať. Pracujem na tom. Aby to zmatol. Kolega Peťo, ex-vojenský pilot, a.k.a. Elon Musk. Maťo, krátko dvoje palné zbrane. Ešte mu hovoríme aj, že uspávaš hadov občas. No a naša nová posila teda Vlado Koláček, takisto podplúka vo výslužbe. No a reláciu sme začali robiť v roku 2017-18 na prelomu rokov s Mírom Jurišom a s Martinom Kollerom, takže Míro Juriš, všetky mapy a všetky veci, ktoré robíme na frontoch, vlastne chystá Míro s Maťom. Takže chalani, ja by som odozdal slovo teda kolegom, každý by vám podal pár slov. Ak budete mať na nás nejaké otázky, kto by chcel niečo príde sem, povie do mikrofónu a budeme sa snažiť odpovedať. Takže ďakujeme, že ste tu. Takže Martin, mohol by si privítať? Čo mám mluviť? Do mikrofónu ideálne. Je zapnutý, môžeš. Funguje. No, takhle, já jsem rád, že jsem tady mezi vámi. To v první řadě, protože předpokládám, že jsem se odstl mezi lidmi, kteří mají mozek a umí ho používat. A za druhé, že jsem se odstl mezi lidmi, kteří ještě chápou slovo vlast a národ.
žijeme v tragické době, já se tady nemíním dlouho rozkecávat, nejsem politik, abych tady naháněl body. Ano, správně. Na rozdiel od niektorých, ne? A tudíž si myslím, že možná bude úplně nejlepší, než když budeme rozdávat rozumy, když budete vyklást otázky. Osobně jsem toho názoru, že situace je tak špatná, že na Slovensku je možná ještě naděje, v Česku už je po ní. A to, co řeknu, to už smrdí téměř kriminálem, ale já se nemohu zbavit dojmu, že pomalu začíná znova platit to zvolání na stráž národa. Poďme k Tomášovi. Počuť ma? Dobre, už to aj teba počuť. Prepáčte, môj syn. Takže som rád, že som medzi vami. Väčšinou sa počujeme tak na diaľku. Teraz vidím všetkých vaše tváre, stretávam sa každých 10 metrov s niekým, s kým sa rozprávam. Nie som veľmi spoločenský typ, ale s vami rozprávam rád. Lebo je to o inom. Väčšinou, keď človek ide po ulici, je v tých bežných sociálnych konverzáciách, v tých bežných situáciách, tak tie rozhovory sú akési vyprázdnené a triviálne. Je nejaká taká epidémia štandardizácie tých rozhovorov, štandardizácie tých myšlienok. V podstate všetko, čo vám ten človek chce povedať, tak viete dopredu väčšinou. A tu, keď rozprávam s tými ľuďmi, za každým je to niekto, čo ma prekvapí niečím zvláštnym, niečím zaujímavým a každý má čo povedať. Som veľmi rád, že sa nám podarilo za tie roky, trocha som prispel, možno aj ja, vykultivovať tak dobrú cieľovú demografiu. A to je všetko. Keď budete chcieť nejaké otázky, tak poviem. Martin Koller už bol pesimistický aj za mňa, takže to nemusím rozvíjať. A dám slovo ďalšiemu. Dobrý deň. Ja som tam najkratšie, čiže som tam ešte len ani nie tínedžer od decembra minulého roku. Zavolal ma môj bývalý spolužiak z vysokej školy, že chcú porozprávať niečo o MiG-29. Tak vtedy som si neuvedomil, čo je to 4 hodiny vysielania. Až to bolo na začiatku decembra, jedna relácia a oni ma v tom nechali. Som hovoril skoro 4 hodiny sám a potom som zistil, aký to je strašne dlhý čas. Vysychalo mi v hube, nápady a myšlienky končili, ale nejak sme to dali. A potom ešte o to viac ma prekvapilo, že keď som im zokupoval jednu celú reláciu, že mi zavolali a povedali, nechceš s nami vysielať? Tak to som bol teda prekvapený, ale už od vtedy neokupujem celú reláciu. Skáči mi do reči stále. No, inak ten formát, ja neviem, či vy viete, ale ja ich tu vidím dnes prvýkrát. Okrem Pepeho a Petra som nepoznal nikoho do dnešného dňa s ktorými vysielame každú stredu. Lebo my sedíme doma, on sedí v štúdiu, kde nás vlastne mixuje a takto vysielame tie 4 hodiny od 8 do polnoci a v podstate sme sa nepoznali. Tak tu som veľmi rád spoznal konečne svojich kolegov, s ktorými pol roka, alebo viac ako pol roka Šírime ruskú propagandu. sme dezoláti. Mňa počujete každé 2 týždne na Frontline, ja do tej hlavnej relácie už nejaký ten mesiac, rok nechodím, lebo tá relácia, fakt to pripraviť a pripraviť to dobre, to je 2 týždne sledovania tých udalostí, fakt má teda aj svoju prácu, aj svoje iné povinnosti. Daj sa bližšie k ústam. Bližšie? No, sa mi zdalo, že je nejaký zvuk potom, keď som blízko. Takže takto vlastne to pripravujeme, pozeráme, snažíme sa vyhodnotiť relevantnosť tých správ, že čo je dobrá správa, čo je falošná, len
front je front, tam to proste tak nejde. Každá strana teda sa snaží zamlčať, čo sa jej nepodarilo a výrazne čo sa im podarilo, prípadne aj vymysleť si, čo sa im podarilo. Takže pripravujeme, ja si tak uvedomujem, keď to tak pripravujeme, že to nie sú len tie šípky na mape, tie línie, čo my posuneme, že za každým tým pohybom sú nejaké ľudské osudy, to sú desiatky mŕtvych, desiatky invalidov. Možno niekedy aj stovky rodín, ktorí prídu o nejakej forme o svojich blízkych, minimálne teda o ich zdravie, že sa im vrátia invalidi. No, bolo by veľmi super, keby Slovensko sa nikdy do takejto situácie nedostalo. A to už závisí od nás občanov, či budeme aktívni v tomto smere, budeme správne voliť a môžu byť vyššie síly. Ja mám teraz takú skúsenosť z leta. Bol som na dovolenke a som nevedel, že tam, kde sme ubytovaní, že pôsobí jeden bývalý veliteľ z 90. rokov, ktorý riadil tú obranu tých tzv. Primorníkov a on hovorí, že bola to veľká škoda, že sme sa vtedy nedohodli. Že my dodneska tým trpíme, lebo to je množstvo invalidov, ktoré za tie 10 ročia museli platiť. Že to je to rozbité, čo sa muselo všetko poopravovať. A to všetko vlastne vidím teraz na tej Ukrajine. Není len to posunutie, tá šípka, že niekomu sa niečo podarilo, alebo že podarila sa im úspešná letecká operácia, ale pak je to veľké ničenie a nech nás to obíde. Takže všetko dobré. Už som asi pokračoval v tom našom nejakom predstavovaní, ako sme sa do tej relácie dostali. V tom čase tam bol Martin, Pepe, Miro Juriš, Tono prišiel neskôr a vlastne začalo to tým, keď sa robil výber stíhačiek pre slovenské letectvo. V ktorom roku to bolo? Netuším, 5, 7 rokov. Mikrofón. Nie, ma počuť slabo? Musel som jeden stíšiť, aby nebol. Ale nebola väzba, jasné. Ale ja si spomínam, že ty si vyvolával svoje múdre do relácií tomu Vlkovi, nie? Že o tých lietadlách, keď to zostreli na Ukrajine. Vlka sme sa pohádali niekoľkokrát, najviac keď sme sa bavili, odkiaľ vznikajú peniaze, že sú z ničoho. A Vlk vtedy prestal rozprávať, úplne skončil a potom po nejakej dobe sa ospravedlnil, že teda by to tak nemalo byť, že teda v relácii by sme mali pokračovať a diskutovať. To je tu, Vlado Koláček je vlastne môj spolužiak, sme rovnakého ročníka a videli sme sa po 30 rokoch teraz prvýkrát dnes, aj keď sme sa počuli v relácii, alebo sme si volali. Takže v tomto období som začal ja chodiť kvôli letectvu vlastne. Mali sme kedysi, alebo bol som spoločník vo firme na výrobu leteckých simulátorov, ktorá dodnes jedna časť existuje. A k relácii ako takej, relácia sa zaoberá globálnymi vývojmi, s ktorým smerom sa to vlastne uberá, a plus samotnou vojenskou oblasťou vlastne obrany. A sám sebe a všetkým kladiem otázku. Chceme túto krajinu, alebo tento náš štát, alebo to naše Slovensko brániť? Je tu vôbec záujem? Akým spôsobom sa má budovať armáda? Ako to bolo kedysi? Ako sme to dokázali ufinancovať? To znamená, volajme to socik akokoľvek, má svoje výhody a nevýhody. Čo je výhoda v našom veku, že vieme porovnať to, čo bolo a to, čo je v súčasnosti, dobré a zlé stránky, čo si myslím, že treba vybrať z každého obdobia to, čo bolo dobré, a skúsiť aplikovať, ale Československo ako také malo vážnu obrannú schopnosť, to nás budeme takto nazvať. To znamená silné letectvo, vycvičené zálohy, v skladoch boli zbrane a volajme to rovno prevrat, nežný prevrat, tak prišli tu hneď nabehli špecialisti, poradcovia, ktorí začali meniť zákony, ako by to malo byť, aby sa to tu dalo lepšie poskupovať. A hlavne, to som tiež dlho nevedel, bol tlak na odzbrojenie. I samotné rozdelenie Česka a Slovenska, skúste sa zamyslieť, aký zmysel to malo. Oveľa ľahšie sa ovláda menšia krajina nejakým imperátorom, ako väčšia krajina. Môžeme sa pozrieť, ako to je napríklad na Blízkom východe, kde Irán, obrovská krajina s obrovskými svojimi schopnosťami aj napriek tomu, že sú pod sankciami, čo všetko dokázala. To znamená,
Slovensko je v súčasnosti veľkosťou nejakého stredného čínskeho mesta. Je to veľmi jednoduché manipulovať. A tak sa aj správajú politické elita, to volajme, postupne, ako sa to Slovensko rozkradlo. Uvidíme, či sa s tým vôbec dá ešte niečo robiť. Ja sa vrátim k tej obrane. Tlak bol na to, aby sa znížili počty lietadiel, aby sa zaviedla profesionálna armáda. Tak taká armáda dokáže možná týždeň udržať takú levoču napríklad. Ale to je všetko. My sme v podstate neobrany schopní ako takí. A chceme s tým niečo robiť, to je otázka pre všetkých. Pretože táto skupina ľudí, čo ste vy tu, ste tu preto, lebo to chcete vedieť, zaujíma vás to a veľa vecí viete. Ale tam, za týmto plotom, alebo za touto oblasťou, kde sme, volá sa to Borová Sihoť, sú úplne iní ľudia a tí ani nechcú o tom diskutovať. Takže je to o tom, či spoločne dokážeme s takýmito ľuďmi sa baviť a riešiť problém obrany schopnosti. K tomu ešte doplním, chceme mať armádu my, alebo armáda sa buduje na útok alebo na obranu. Podľa toho vidíte, kto aké zbranie má, disponuje a akým smerom ten vývoj ide. Keď chce robiť obranu, musí mať silné PVO, musí mať silný antidronový systém a tak ďalej, vycvičené zálohy. Keď chcem útočiť, väčšinou prvá vlna je väčšinou letectvo, čiže musí veľmi silné letectvo. Ale všetko je vo vývoji a môžeme o tom dnes diskutovať. Ako to bolo napríklad aj s... Českí bratia majú F-35 To sú výborné stroje naozaj. 2 dní opravujete, jeden let urobíte. To v lepším prípade. A uvidíme, kedy nám dodajú posledné F-16, ktoré vďaka chýbajúcim vzácnym zeminám asi nevedia vyrobiť. Peťo, otázka je, že či to len riešia prachy, že či nasypeš prachy a máme obrannú schopnosť, alebo to nestačí. Lebo teraz počul som také fámy z ministerstva obrany, že Kali hovorí, že teraz sú prachy na všetko, bez problémov. No, prachy sa dajú vyrobiť z ničoho, ale ropu si nevyrobíš z ničoho, tak to je podobné. Môžeš nakúpiť niečo, čo ti niekto nevie dodať, nevie vyrobiť, nestihne vyrobiť, naplet dopredu. Kto to bude obsluhovať? To je vaša otázka. Áno, áno. Dobre, tak ja skončím, už dlho rozprávam, nech sa páči, kladte otázky, pýtajte sa kohokoľvek, čo chcete vedieť. Prepáč. Ešte máte náš odborník na rôzne kalibre? Ktorý je ten holofób roka? No jo? Žiaľ nie, zatiaľ nie, ale robím na to. Ale aspiruje. Iba kandidát. Pracujeme na tom, máme slabý výtlak, aby sme ho tam dostali, no uvidíme, sa to zlepší. Ďakujem. Ja som asi pred 4 rokmi, alebo kedy to bolo, Pepe vystriedal Míra Juriša, ktorý mal povinnosti, tak Pepe hľadal vtedy niekoho, že ako náhradu a ja som im tam posielal nejaké kritické maily a brízganie nejaké a boli tam aj moje kontakty a dočkal som sa za nejaký čas telefonátu s takým známym hlasom tuto od Pepeho a odtedy vysielam. Ja som vtedy zverejnil nejakú sféru, nejakú gulu a to bol nejaký hoax a Majka mi napísala, že šírim hlúposti a že by som sa mal uvedomiť a tak. A hovorím, že super, že konečne niekto aspoň zapája mozek, tak som mu potom volal a sme to dali do dupy. No. To bol, myslím, že to bol taký ten diskovitý tank nemeckého návrhu, ale nikdy neexistoval a oni tam ukazovali nejakú fotomontáž evidentnú a bavili sa o tom, jak keby to naozaj existovalo. Myslím, že iba Martin Koller tak sa ako pochybovačne zamýšľala. Ja som okamžite googlil a dohľadal som tú originálnu fotku, kde boli len tie sovietské tanky z nejakého cvičenia, ale tá gula, proste ten gulovitý tank, ktorý konštrukčne bol veľmi nestabilný na pohľad, tak tam nebol a si hovorím, že tu je originál, tak som mi to poslal a ešte som nejak pindal aj na volačo, čo hovoril Peťo tuto. Takže mali tam pár mailov a potom som bol nejak oslovený a už to ubehlo a už sú to také aspoň 4 roky snad. No, dnešnému stretnutiu som veľmi rád, ja
sa zúčastňujem týchto guláš party od tej Čertovice asi, ktorá bola asi pred 5 rokmi a no a teraz sme sa zišli vlastne prvýkrát prakticky v kompletnej zostave, ešte nám chýba, pozdravujem Dominika, možno ešte príde. Ten vás pozdravuje všetkých, ale zase je na nejakom zásahu, že to mám nejakého plavca, ktorý to nezvládol, takže plaví sa a hľadá nejakého plavca, ktorý to podcenil. A potom ešte pozdravujem nášho kolegu Mateja, ktorý s nami dlhú dobu vysielal, špecialistu na AI. A takisto on začínal s frontami ako prvý a ja som to tak trošku možno aj nedobrovoľne prevzal po ňom a potom sa chvála Bohu pripojil znova k nám Miro, ktorý to oživil. Bol som veľmi rád, lebo to nie je relácia úplne pre každého a nie každého baví. Budeš musieť zapracovať na tej intonácii, lebo uspávaš hadov, vieš, už mi tam vypisovali, že by si na tom mal máknuť, aby nás počúvali, že tam aj dievčence a že už pri tom zaspávajú, že chcelo by do toho niečo zaradiť, tak občas tam s Vladom do toho dáme nejaké vsuvky, aby to nebolo také monotónne, lebo pri tej mape tam to proste monotónne je, no. A hlavne pri týchto postupoch 30 metrov dopredu, 40 dozadu a podobne. No. Keď sa Vlado k nám pripojil, tak sme prakticky išli na tie 4 hodiny plné, takže ono sa to ešte predĺžilo, ale som rád, že proste nemusím to obkecávať sám a Miro to posunul ako o hodne ďalej svojimi nápadmi. Takže kým to tam bude nejak žiť na tej fronte, tak asi to budeme zatiaľ robiť a ešte sme to oživili o rubriku, ktorá pôvodne bola Borec nakoniec a potom Pepe vymyslel, že to je lubrika, takže dávame tam ešte nejaké také blbinky. Napríklad gay bomby alebo geomézy, tie sú najobľúbenejšie. A týka sa to hlavne takých tých ideologických prvkov a totalitných znakov rôznych jednotiek a tak. Takže to je asi všetko. Som rád hlavne, že keď sa takto stretneme, tak tu s tými poslucháčmi sa vidíme aj osobne a s mnohými už aj po 3., 4., aj 5. krát už. Takže už tu stretávam starých známych. Som ešte pozdraviť Tona, ktorý niekoľko rokov s nami vysiela a bol to špecialista na radári, elektroniku a išiel veľmi podrobne do materiálov, spôsobov, ako to funguje. A dosť nám v tomto chýba, ale zo zdravotných dôvodov momentálne bohužiaľ nemôže. Takže Tono, pozdravujeme ťa. Kým by som dal slovo ešte Vladovi, Vlado by niečo porozprával o svojej knihe. Mňa by osobne zaujímavé, chalani, vy sa vyjadrite, prípadne kľudne aj naši dnešní poslucháči, že prečo sa tu stretávame iba geriatria, že na malé výnimky, no zrovna ten, takže že prečo nie sme schopní osloviť mládež, ktorá, není to asi jednoduché, ale tá mládež, čo som pozrel štatistiky, tak nás počúvajú ľudia od 30 rokov nahore, ale najviac nás počúvajú 50 až 70, 80 roční, čo je extrém a začínajú nám poslucháči vymierať, by som to povedal tak. Ale nemyslím si, že to je problém našej relácie, myslím si, že to je problém všeobecne celej alternatívy dokopy. Takže chalani, váš názor je aký na tú demografiu, ktorá sa venuje týmto témam, alebo vôbec ich zaujíma? No, já to vnímám zhruba tím způsobem, že jako kolonie, ať je Česko, ať je Slovensko, ať je Polsko, o Ukrajině ani nemluvím, to už není ani stát, ani kolonie, to je ještě něco horšího. Já říkám, že je to Afrika v Evropě. Tak jako kolonie za prvé nemáme žádnou vlastní politiku. Za druhé, vesměs nemáme žádné vlastní politiky. Ukažte mi na politiky, v Česku teda především, já nejsem schopen 100% a jednoznačně ohodnotit slovenskou politickou scénu,
ale v Česku snad neexistuje žádná politická strana, žádní politici u moci, kteří by dělali něco pro svoje voliče. Všichni pracují pro cizáky. Víceméně, jestli je to za peníze, jestli jsou vydíratelní z minulosti, jestli mají ještě nějaké jiné důvody, ale tím to začíná. Potom nám chybí osobnosti. Ukažte mi jedinou politickou osobnost v Česku nebo na Slovensku. Žádná není, ukažte mi v celé Evropské unii. Žádná není. Ukažte mi ve Spojených státech. Žádná není. No do Afriky se snad vypravovat pro osobnosti nebudeme. I když to tak vypadá, že možná ano. Takže tady máme základní problém. Co se týče demografie, no o porodnosti to by asi byl celý pořad, ale tady probíhá díky tomu, že jsme ovládanou kolonií a v podstatě cizina ovládá veškerá média a veškeré komunikační toky, kromě takových rozvratných spolků, jako je Casus Belli, Slobodný vysílač a podobně. No tak potom jsme v situaci, že se nám importují cizí názory a jeden z názorů je takový, že je třeba rozdělit společnost. Rozděl a panuj, já říkám rozeštvi a panuj. To není nic nového, to funguje už od dob starého Egypta. No ale teď se to daří obzvláště, protože globální lichva, jak já tomu říkám, ovládá prakticky veškerá média. I ta, co si platíme z vlastních peněz. Já je teda neplatím, že jsem Českou televizi odhlásil v roce 2020 a obě televize jsem odvezl na smeťák. No, takže tady dochází k tomu a jedna z hlavních dělících čár je staří mladí. Je zajímavé, že dokonce různí obhájci důchodců zapomněli na zásadní fakt, když už jsme v té prohnilé Evropské unii, proč nepoužijeme proti tomuto svinstvu listinu základních práv Evropské unie. Tam se přece mluví jasně o tom, že nelze lidi diskriminovat podle věku. A přesně to se děje. Nevím, jak je to rozšířené na Slovensku, ale v Česku teda náramně. Dokonce se objevily názory, že by se teda jaksi důchodcům mělo odebrat volební právo. Já jsem v zásadě pro, protože bychom měli okamžitě pryč skoro celý senát, zbytečný, drahý a plný slouhů cizáků, protože když teda volební právo, tak nejen aktivní, ale i pasivní. Vypadnul by náš skvělý prezident, duševní pygmej a řada dalších hlupáků, šašků a slouhů cizáků. Takže jako jestli chtějí odebírat volební právo, prosím, ale tedy nejenom aktivní, ale i pasivní, aby jsme nemuseli takové slouhy volit. Ale každopádně je tady tendence rozdělit společnost podle pohlaví, podle sexuální orientace, podle věku. A můžeme si vzpomenout, na co chceme, rasu, náboženství, etc., etc. A jsme u toho základu, to znamená rozeštvi a panuj. Výsledný efekt je ten, a můžeme ho přirovnat k době fašismu, který přesně fašismus rozdělil německou společnost na dvě skupiny, na takzvané mladé a staré. Úžasně to popisuje kniha od jistého Neila O'Sullivana, ono není moc známá, vyšla v Česku už před dávnými roky, je to útlá knížka, má to asi maximálně 200 stran A5. To je nejlepší kniha o fašismu, kterou jsem viděl, a že jich mám docela slušnou sbírku. A tam přesně se popisuje, jak povzbudili ty mladé blbce, mladé aktivisty, dali jim možnost, aby dělali s prominutím bordel, aby si dělali, co chtěli, aby řádili, pak je nahnali do Hitlerjugend a nakonec se poslali na frontu. A takhle to začíná vypadat i u nás. Já říkám ano, sláva Bohu, pošlete ty blbce na frontu, aspoň se jich zbavíme. No ale potom vráťme sa k tej demografii našich poslucháčov. Tomáš, alebo Peťo, jak chcete? Počuj ma, áno. Pardon, keď je pri reproduktore mikrofón. Takže ja si myslím, je také príslovie v Amerike, o ktorej často zvyknem hovoriť na Casus Belli, že tí, ktorí nie sú do 30-ky liberáli, tak nemajú srdce
tí, ktorí nie sú po 30-ke konzervatívni, tak nemajú rozum. Ja si myslím, že ten zlom je taký, že to je taký cyklus života. Ja som bol, priznám sa, tiež veľmi liberálne orientovaný, keď som bol mladý. Dokonca som, aby som si popol trusil na hlavu, keď budeme robiť tie maoistické súdy verejné, tak budem o sebe hovoriť aj to, čo som nerobil, ale ja som dokonca na strednej škole, môj obľúbený koníček bol akademická debata. Som v tom súťažil a to vtedy organizovala Slovenská debatná asociácia pod nadáciou otvorenej spoločnosti. Takže dokonca šéf SDAčky pre Slovensko, šéf Slovenskej debatnej asociácie, bol nik iný ako Martin Poliačik. Takže človek do istého veku má nejaké názory, potom zistí, že sú hlúpe. Prečo ťa nechcú zvoliť za toho homofóba? Však tam máš toľko známych. Tak. Práve preto. Nie, ale potom zistí, že sú hlúpe, v istom veku postupne prichádza ten prelom. A potom si uvedomí, že veci sa majú inak, že realita vyzerá inak, ako si predtým nahováral, že prestane troška žiť v tom takom spoločenskom solipsizme. Solipsizmus je filozofia, ktorá hovorí, že celý svet existuje len v mojej hlave. A podľa mňa, kým je človek veľmi mladý, kým je veľmi integrovaný v tých takých opojných, príjemných, rozkošných kvalitách toho sveta okolo, tak sa veľmi ľahko verí tomu, čo svet hovorí a veľmi ľahko je si myslieť o sebe, že som rebel, keď mi povedia presne, akým spôsobom mám byť rebel. No a po tej 30-ke tí ľudia podľa mňa čiastočne zrozumnejú a ja beriem ako takú značku kvality, že sú tu prevažne ľudia na 30, pretože to sú tí ľudia, čo už majú rozum, že to srdce si už odrobili, to srdce je zradné a potom príde ten rozum, no a potom ich zradí aj ten. Takže ja si myslím, že nie je to také zlé, ja si myslím, že práve, že je to fajn, že sa preceňuje sa mladosť. V zmysle, že mladosť, každý má fetiš na mladosť v tejto spoločnosti. Každý sa strašne zameriava na to, ako ostať mladý, ako byť mladý. Pritom samozrejme starne populácia, paradoxne práve kvôli tomu, že každý chce byť veľmi dlho mladý, každý chce byť veľmi mladý, každý chce byť veľmi pokrokový. A potom z toho vznikne generácia upírov, ktorí chcú byť mladí a vysávajú život z každého len aby si mohli ešte zažiť tú ilúziu, ktorú prežívali predtým. Zišli sme sa podľa mňa viacerí takto, aj tí, čo sú za tými reproduktormi, keď vysielame, ktorí sú po 30 a uvedomili si niektoré tie správne lekcie a ďalej hľadajú. Takže ja to beriem ako známku kvality toto. Už som dohovoril. No a dám slovo aj za Vladovi na ten prekonečnú. Musíme si splniť jednu povinnosť, bo máme jedného poslucháča v Českej republiky, ktorý dneska oslavuje 70 rokov, takže dúfam, že mu nespôsobíme infarkt a zavoláme ho a nášmu veľkému fanúšikovi zavoláme teda naživo a poprajem o všetkých 70 všetko dobré a uvidíme teda, či to bude počuť nejak. Či mi dozadu kvôli smetnej väzbe. Počujem to tam pekne? Haló, pri telefóne Pepe, počujeme sa? Haló. Asi hlasný odposluch. Mám hlasný. Počujeme sa s Peťom? No zdravím vás, Peťo.
tu je Pepe z relácie Kasus Belli a chceli by sme vám s kolegami zaželať 70 všetko dobré. Čo na to hovorí? No dúfam, že to nebol infarkt. Ale dožil, no. No. Takže takto budete skrátku, takže pozdravujeme vás a nebudem sa teda ani kolegov, asi nás zle počujú, takže všetko dobre k 70-ke a veľa zdravia. Áno, ďakujeme. Ďakujeme za to. Pozdravujeme. No takže to spojenie nebolo naplánované, takže to aj tak vyzeralo, ale veľmi sme potešili našeho poslucháča. Naše bojové podmienky, tak to je pre teba dobre, nie? Bojové podmienky, áno, presne. Ako vždy, keď tam niečo rieši nejaký problém, 5 minút pred začiatkom relácie, ale pojďme. Já jsem měl jedinou větu ještě k Tomášovi, který tady skvěle přednáší, jako ostatně vždycky. A to je jedna věta, která zní praxe versus ideologie. A to jsme přesně u toho, že do těch našich některých nejsou všichni mladí blbí, to teda ne, že do některých mladých natloukli blbou ideologii, ale ona je ta praxe naučí. Je to tak, je to tak. Tomáš spomínal solipsizmus. Solipsizmus, to znamená ja existujem a všetko je moje hlave. Tak humorne pripomeniem divadlo Jany Zimmermana. V jednej prednáške sa hovorí o tom, že existuje iný smer, že ja neexistujem, ale všetko okolo mňa existuje. Potom vzal takú mapu, kde bola v strede diera a ten herec podal, ale ja som tady patrnej. To nevadí. A viete, aký je najlepší pohyb mladých do 30 rokov, ktorí vedia väčšinou robiť? Ja tuším. No. Hej. Tento. Není to ten, ktorý si myslel. Ten bol za našich mladých čias. Teraz je to ľavý. Máte šťastie, už som ho išiel napodobniť. Teraz keby tu bol ten pohyb, tak nemáme problém s demografiou. Teraz sú to šikovné ľavý a pravý palec. Keby aspoň ukazováky, chápete, a palce. Otras. Vlado, ešte skúsiš tej demografii našich poslucháčov a mohol by si potom o tej knižke ešte pár slov. Demografii moc toho... Teraz neviem, odkiaľ mi to väzbí. Demografii moc k tomu nemáme, ja som si svoju povinnosť splnil. Mám 3 dospelé deti, ktoré už začínajú mať vnúčata, aj ja začínam mať vnúčata, takže ja som s demografiou vyrovnaný. A teraz, prečo mi tu stojí ešte tá kniha predo mnou? Tá kniha predo mnou, ja som vedel. Videl som, že som bod programu, že predstavenie knihy, popri tom, že s kolegami budeme vás tu chvíľku zdržiavať. Inak, tak ako ste sa vystali z poslucháčov behom chvíľky diváci dnes, tak ja som sa stal z obyčajného človeka, nebola to chvíľka, ale spisovateľ. No, písal som, dlho píšem blogy na pravdu, lebo zo Smečka ma zablokovali, lebo im nevyhovovali moje veľké písmená. Tak začal som blogovať niekedy v roku 2009 na Smečku, tam ma 3-krát zavreli, tak v 2011 som začal písať blogy na pravde, mám tam Simon 22. A začal som písať poviedky zo svojho života, vojenského. Na vojne som začal byť v 80. kedy som nastúpil do Košic na vysokú školu, odbor letecký inžinier. Mne už na polotočoch bývalo zle a nechcel som byť pilotom ako niekto. Hej. Ale tam sme sa práve spoznali ako prváci, on hrával v kapele, vo vojenskom klube, trénovali a ja som tam chodil relaxovať. Mali peknú spevačku babu, som chodil relaxovať a pozerať sa na ňu a závidel som im ju. Hej. A potom na tej vysokej som začal, to není moje, To je tam niekde. To nie je.
To nie je môj. Nie, je to z tej kapsičky. Posad! Tak toto vypadá, keď zasiahnu tajné služby. Nikoho mobil to nie je a zvoní. To je Martinus, to je Vero. Prečo zvonil tam? Najtrapnejšie je zvonenie v tejto galaxii na Martin Koller. Ja som mu vrnil, že je tomu. On mu brní v péru, tam má mobil. Všichni mě přesvědčovali, že není můj. Na tejto partii sa mi ľúbi jedno, že sme každý skoro úplne iný a dokážeme spolu vysielať. Poviem príklad, nie som taký agresívny, to nazvem, po vyjadreniach ako tu pán prvý podplukovník, ja som druhý. Nie som... Ja som dvakrát nepovýšený. Nie som homofób, ani sa o to nesnažím. A napríklad nie som antivaxer, ja som bol vakcinovaný, lebo som to považoval za správne. A napriek tomu, že sme každý iný, tak spolu dokážeme vytvárať reláciu a nevadí nám to. Preto ich mám rád. Už jasný, proč je homofób. A teraz... Honorovač, to je to kričko. Održ sa, aby to honorovať bolo tak. Dopredu poď ukázať, dopredu. Áno, to jo. Pán v šírom tričku prezentuje novú stranu Tomáša Jánoša, keďže dneska tu už bolo veľa rôznych agitiek, takže nové hnutie, väčšie zlo, voľte najbližšie voľby. A nie, že sa budem vyhovárať, ale naozaj voľte. Takže Tomáš nám rozdal letáky, potom a šiltovci. To už bolo menšie. Takže teraz pár slovami k tej knihe. Z tých blogov ma oslovil jeden chlap, ktorého som nepoznal z Česka, že on to číta a veľmi ho to baví. Či by som nechcel napísať knihu, a ja viem, kto by čítal moje spomienky na Československú armádu. Lebo v 80. som začal v Košiciach a v 2004. na Slovensku na ministerstve obrany som skončil v armáde. Mal som celý život šťastie na dobrých veliteľov, na dobré podmienky, aj keď na najhoršom letisku Československa, lebo nás volali Korea. Je aj taká knižka od Václava Vaška, říkali mu Korea. To bolo letisko Žatec, kde stále fúkalo, bolo zima, nikto tam nechcel slúžiť, lebo to bolo ďaleko za Prahou, 75 km, bolo to pri nemeckej hranici, veľa hotovosti. A ja som si to vybral, lebo mi tam dali byt. Byt som dostal do 2 mesiacov od nástupu k pluku. No a potom som nad tým porozmýšľal a teda začal som tie myšlienky ucelene spisovať, až z toho vznikla táto kniha. Poviem jeden príklad, ktorý tam je a týka sa tej československej armády a rozpadu Československa. Ja som bol na postgraduále inžinierskom v Moskve 90-92 na najstaršej leteckej akadémii sveta, čo sa volá Žukovského letecká akadémia. A to bol konštruktér, to nebol generál Žukov, teda maršál. To bol Žukovský, ten, ktorého ja spomínam. A tam som mal priateľa Poliaka a ten mi jedného dňa priniesol Ogoňok, to bol taký známy ruský časopis v roku 91, a hovorí mi, počúvaj, vy sa rozpadnete. A hovorím, to je blbosť, čo by sme sa rozpadali v 91. A hovorím, však môj tatko je Moravák, žije v Trenčíne, ja som Trenčan, žijem v Žatci, hovorím, a takýchto ľudí je 30% premiešaných v Československu, čo by sme sa rozpadali. On sa začal usmievať, ten Lešek, a hovorí, píše to Ogoňok, bude to pravda. Hovorím, ukáž ten článok. A on mi ukázal článok, kde stálo, že tajné dodatky k zmluve medzi Sovietským zväzom a Nemeckom pre zjednotenie Nemecka.
To bol buď neskorý rok 90, ale myslím skôr, že jar 91 to bolo. A začal som to čítať a tam bolo napísané, že Rusko dovolí zjednotiť sa obidvom Nemeckám za podmienky, že samozrejme ruské vojska už šli preč, Nemci postavia 1 000 000 bytov pre tú armádu, ktorú Rusi sťahovali z Nemecka v Rusku a boli vymenované mestá kde. Za to Rusko dovolí mať rozpad Československa a to najskôr spôsobom, že sa opustí armádou pohraničie, znamená bývalé Sudety. Presne to sa stalo. No, že my sme zrušili letisko v Plzni, chceli zrušiť letisko Žatec, to zrušili nakoniec tesne po rozdelení v roku 9. Keby som zostal v Žatci, tak som skončil, no neskončil, mňa volali na generálny štáb, ale vlastne Žatecké letisko skončilo v roku 93, aby ste vedeli. To bolo najväčšie letisko, Žatecká divízia protivzdušnej obrany štátu, 3. mala 12 000 vojakov. To bola väčšia divízia, ako je naša celá armáda. Československo malo 550 lietadiel všetkých. Teraz máme koľko? 16? Plus nejaké 4 opravné? A viete, my sme mali takú armádu, ako hovoril kolega. Tá armáda mala toľko protivzdušnej obrany, že bol pokrytý každý meter vzdušného priestoru buď raketami, alebo letectvom. A toto písal ten Agaňok na jar v roku 91. Že my sa rozpadneme, že najskôr opustíme ako Československo pohraničie armádami, bojové útvary sa stiahli z pohraničia. No, zrušila sa tá Plzeň, čo bola naše letisko protivzdušnej obrany, ktoré chránilo hranicu proti Nemcom. A všetko smerovalo k tomu, že po rozdelení Čechy pripadnú do ekonomickej zóny Nemecka, kde im bude povolené podnikať a vlastniť vlastne ekonomiku štátu. No, Slovensko buď bude pohltené Maďarskom, a to mi pripomínalo rok 39, je to lepšie povedané 38 a 9 následne jar, alebo Slovensko prejde do ekonomického vplyvu Maďarska a okolitých zemí. Že budeme mať oslabenú ekonomiku, budeme mať oslabenú štátnosť ako Slovensko. A ja som v tejto Leškovi povedal, to je úplná sprostosť, hovorím, toto nemôže nastať. A argumentoval som mojou rodinou, že otec je Moravák, dedo bol Moravák, otec už bol Slovák, lebo počas druhej svetovej vojny síce dedo sa musel s deťmi vysťahovať na Moravu, lebo tu bolo to heslo Češi Židi ven, na Slovensku. Neviem, či bolo oprávnené, ale proste tak to bolo, detko Čech, nenašiel si zamestnanie na Slovensku v Trenčine, hoci tam už býval, ja neviem, 15 rokov, tak sa musel cez vojnu nasťahovať do Česka a po vojne sa vrátil. Tam už to potom nikomu nevadilo. No a preto som začal spisovať túto knihu, lebo som si spomenul aj na tento článok a hovorím, to nesmie ostať zabudnuté, takéto veci. Tam je najväčšia hanba môjho života. Sú tam poviedky, ktoré nemusia byť ľudia z leteckej branže, aby vedeli, pochopili, o čom to je. Napríklad, keď som sa dolámal, keď som si spravil najväčšiu hanbu, ako som im očúral odkladaciu poličku na autobusovej zastávke na záchodoch, lebo som nevedel, že to je odkladacia polička, ja som myslel, že to je drevený pisoár. A popri tom sú tam fakty o výzbroji, o lietadlách, o generácii lietadiel, o delení, protokoly z delenia letectva som tam zaradil. Čiže je tam veľa aj odborného materiálu, keď posledný hlavný inžinier, no predposledný hlavný inžinier letectva povedal, ja už nemám čo písať, ty si tam dal všetko. Ako som musel bojovať pri cle, keď sme sa rozdelili, som bol kapitán a dostal som za úlohu vykladať z Ruska a Ukrajiny lietadla, ktoré viezli náhradné diely, ktoré podpísalo zmluvu ešte Československo. A teraz si predstavte, že my sme zaviedli clo a DPH. A my, ako armáda, sme nepoznali, čo je clo a DPH. My sme si delili majetok na základe rozkazu o delení republiky 2:1. A niektorý majetok bol v zahraničí. Takže tam som obral náš štát vtedy, aby som splnil vojenský rozkaz, vylož lietadlá a zaviduj do skladu. Tak som obral tento štát o niekoľko desiatok miliónov na cle a colnom dlhu.
Hej. Lebo armáda nemala na prvý rok 93 naplánované peniaze na colný dlh. My sme mali na palivo, na výplaty, na oblečenie, na strelivo, na cvičenie, ale colný dlh, neznámy pojem, to neexistoval. A to vzniklo aj medzi Čechmi a Slovákmi. Áno, zrazu. Predtým mi prišiel kolega s autami z Česka, vyložili sme všetko na Sliači a lifroval si on do Pardubic svoje a ja naše do Zvolena do skladu. A zrazu mi volá jeden deň: Láďo, lietadlo letelo k ním, on si doma vyložil. A on jeden deň volá: Láďo, vylož všechno u vás, jedú autami. A hovorím: proč, Vašku? Hovorí: zavedli blbosti, u nás to nemáme ako procliť. Hovorí: a my sme mali také okrúhle razítko v našej spoločnosti zmôže všetko, kde sme si razili, že tovar, ktorý bere on zo Slovenska, je v rámci delenia. Tak sme toto razítko použili jeho, že tovar, ktorý ja som vyložil z ruského lietadla, je v rámci delenia dodaný na Slovensko. Pribehli naši colníci, chceli vyberať clo. A to boli veľké, 20%, colný dlh, no, vtedy bol. A kde ja by som zobral 20% zo 150 miliónov dolárov? Alebo ako armáda. No a on mi tam začal zavadzať, ten šéf colnej správy, a vravím mu: choďte preč, tu máte zoznam. On mi potvrdil zoznam českým razítkom a hovorím: to je v rámci delenia. No to lietadlo priletelo z Moskvy. Ešte raz, tu máte zmluvu podpísaná september 92. To je Československo. Pýtaj si colný dlh od Československa. My, slovenská armáda, sme tú zmluvu nepodpísali. Citovali ma všade, chceli ma súdiť za to. A najlepšie bolo, zavolal som hlavnému inžinierovi, ktorý ma tam vyslal plný dúlov, a hovorím mu: pán plukovník, máme problém. A on hovorí: aký veľký? Hovorím: no asi 35 alebo 50 miliónov dolárov. On: koláček, to není žiaden problém. Keby ste ukradli 100 korún, vtedy by to bol problém. Plňte rozkaz vyložiť a napísať do skladu. Tak ja som to poslal preč, riaditeľ letiska prišiel vyberať pristávacie poplatky. Koľko chcete? $1000 z tohto lietadla, čo prišlo z Moskvy, a $1000 z Kyjeva. A ja mu hovorím: dobre, z moskovského lietadla vybrať môžete, lebo v zmluve máme, že si to platia oni. Ale z kyjevského lietadla vybrať nedostanete nič, lebo ja mám v zmluve napísané, ktorú podpísal Československo a nie ja, že každý si platí poplatky na svojom území. To znamená, že ja za ukrajinské lietadlo na našom území poplatky platiť nemôžem. A oni tiež nie, lebo to nie je na ich území. Ten sa na mňa sťažoval na konferencii riaditeľov civilných letísk. Bol som citovaný všade a chceli ma potrestať a potom zistili, že nemajú prečo. Lebo neexistoval v ten prvý rok žiaden právny systém, ktorý nám zabezpečil financovanie takýchto operácií. A takýchto vecí je tam dosť. Je to od mojej vlastne základnej školy cez strednú školu, ktorú som mal učňovku s maturitou, moderne duálne vzdelávanie, cez vysokú školu, inžinier, doktor oceľových vtákov. Inak chcel som, vidíte, volá sa to Obsluhoval som mini. A ja som to písal celé pod názvom Doktor oceľových vtákov. No lebo tak nás volali, doviedli to Brňáci, ktorí prešli z Brna dokončiť vysokú školu, z akadémie do Košíc, strašné poníženie pre nich na posledné 2 roky, lebo oni našu školu nepovažovali za dostatočnú. Ano? Ale v rámci reklamného okienka moja mama mi tiež odporúčala, prečítala a sedela na záhrade na firme a smiala sa tam, takže není to len pre chlapov, je to naozaj pre všetky vekové kategórie. Je tam prvý sex opísaný napríklad. Opostený, ale je tam. A on ten môj korektor, to nazvem, sa tak hanbil, že to skrátil o 1/3, áno. Takže čo konkrétne? No, tú poviedku skrátil o 1/3, aby nevyznela tak eroticky strašne. Takže na Simon 22 na pravde je celá a tuto je o 1/3 skrátená, áno. A len to som chcel povedať, kto by ste mal záujem ešte nejakých, ja neviem, 15 kníh mám, tuto parkuje čierne auto a potom, keď tu všetci skončia, pokiaľ im dám slovo teda, tak môžete si zakúpiť tu na vedľa, jak je táto plachta, tu stojím s čiernym autom,
bo to bol ťažký balík, tak sa mi to nechcelo niesť. Vlado, musíš napísať druhú knihu, kde tieto veci doplníš, ktoré tam chýbajú, vieš? To už si Tie techniky. nebudem pamätať. Pamäť zlyháva, predsa len ten vek dôchodcovský, ten príspevok od štátu. Ale pre Ja tebou si nemôžem stojí sťažovať. kniha. Áno, áno. Keby ste mali nejaké otázky, Ak čokoľvek. má niekto otázku na nás, na kohokoľvek, tuto na mikrofón. Máme 10 minút maximálne, alebo potom. No ešte nepredávame, zatiaľ ešte diskutujeme, ale väčšinou, málo kedy aj mailov chodí máličko do relácie, keď je prídu aj tí do spamu, takže potom sa ani maily neriešia, ale ak niečo naozaj máte teraz, tak položte otázku teraz, ak niekto chcel. Chápeme, že tá relácia je dlhá, nudná. Bolo by sa chcelo písať maily a volať. tak ono je tam najviac príspevkov, potom vždy, až keď to ide zo záznamu, vlastne na druhý deň, tak tam tie diskusné príspevky prichádzajú komentátori, prichádzajú. Poslucháči, Ale Vlado tam slušne, na tom YouTube tam slušne nakladá Vlado teda, ale odborne teda, lebo veľakrát tam píšu rôzni totálni analfabeti a Vlado im tam je schopný 5 až 4 napísať do komentáru. Akože vyvráti tú jeho hlúposť, ktorú to napísal. No, takže. Hlúposť sa vyvrátiť nedá. Čo všetko sa dá vyvrátiť? To by si mal vidieť našu chatu tam zadu. A fakt je, že nám niekoľkokrát vymazali celý YouTube kanál. No to lebo už sme sa blížili 100 000, to asi niekomu vadilo už, takže to zmizlo. Máš kanály, keď sa dosahujú 100 000, viem aj jedného Čecha, on už mal urobený kanál 80 či 90 tisíc, mazali, jednoducho našli si volačo, aj ľudia ako naši, jednoducho začnú alebo cudzí spamovať, jednoducho a tak ho knockoutujú dole. Všetko našťastie, audio sa dá nájsť, celá história sa myslím dá nájsť na archíve Slobodného vysielača a video, Pepe, No vlastne najjednoduchšie je www.kasusbeli.live a tam sú odkazy na všetky možné archívy, ktoré najlepšie archívy asi na Telegrame, takže priamo Kasusbeli archív na Telegrame si dáte vyhľadať, tam je všetko, aj videá, a hlavne tie videá sú tam bez reklamov, lebo čo ma aj veľmi rozčuluje, že ovce nie sú schopné vôbec z toho YouTube sa nejak odtrhnúť a ísť na nejaký iný archív, ale stále čaká, kým mu vyskočí na tom displeji nejaká hláška, že teraz sa to vysiela a sami si to nejak nedokážu proste inak vyhľadávať. No. Aj s týmito vlastne tými vyskakovaniami, YouTube má shadow ban, ako, že jednoducho neukazuje vám, že vlastne bola čo vydáte, neukazuje, že dávate live stream, jednoducho aj o pol hodinu, ak vôbec. Potom aj, hovorím, aj s tým zmazaním kanálu, jednému jednoducho zmazali a za 3 roky mu ho vrátili, pardon, sme sa pomýlili, no vrátili sme na kanál, alebo oni ľubia aj mazať, že jednoducho z 2015 ste urobili video také, ale podľa nových pravidel už to není vhodné a s tým vás strajknú a odbachnú vám celý oný kanál. Taký zaujímavý strajk bol naposledy, čo máme zvučku, tak tá zvučka je 10 rokov tá istá, koľko to je. A zrazu začalo vadiť, že zobrazujeme ľudí so zbraniami. Ako neviem, čo v relácii, čo máme zobrazovať v relácii o zbraniach, ako vojakov a... Mal by si dávať LGBT ale klikne si na iný kanál nejaký proukrajinský, kde máš naživo zabíjanie drónmi, roztrhané čreva po autách povešané a tam to nevadí. Tam sa neblokuje, tam je to OK, takže je to dvojité metre. A keď to kontrolujú YouTube, tak to nikdy nie je človek, je to AIčko alebo umelá inteligencia, ktorá to kontroluje. Nie, nás priamo nahlasujú nejaká skupina na Facebooku, ktorá má okolo 10 000 členov a oni sa tam slnečkári proste dohodnú, že ideme teraz klikať a nahlasovať tento stream, lebo sa nám neľúbi, že vysielajú. Pepe, ale ja som nad takouto kontrolou umelou inteligenciou zvíťazil naposledy pred 2 týždňami na Facebooku. Vážený, dal som tam vtip. Stalinovi príde pobočník a hovorí mu: generál Sun, tuto máme jasnovidca, ktorý vám chce predpovedať, čo sa stane v najbližších mesiacoch. A on hovorí: zastrelte ho, podvodníka. Keby vedel, čo ho čaká, nenazval by sa nikdy jasnovidcom. Zakryli mi to, zmazali, že je to vyzývanie k násiliu.
tak som sa odvolal, lebo nie som lenivý, tak som im tam napísal, že nesúhlasím s ich hodnotením, lebo to bol vtip. Za 2 týždne mi prišlo, prestávame posúvať váš príspevok a je znova viditeľný, lebo áno, bol to vtip. Hej. Takže porazil som toho cenzora vrchného na Facebooku, ktorý mi scenzuroval takýto krásny vtip o Stalinovi. Čierni baróni, to je podvod? Ten film? Nie. Ale akože tak Je to to... bolo? Bolo to tak? Takto, pozor, treba si uvedomiť, čo je za prápor tí čierni baróni, áno? To bol pracovný PPP, áno, PPPáci, hej? A tam Pomocný technický prapor. A oni boli aj na Slovensku, napríklad stavali Oravskú železnicu, a to ešte bolo okolo 70. 5. roku, lebo kolega stále hovorí, ja som chcel študovať medicínu, nedovolili mi, tak som matematik musel byť a na vojne som bol šéf PTP Čaty a staval železnicu na Oravu alebo opravoval, áno. Takže oni existovali ešte veľmi dlho. To boli politicky nespoľahliví jedinci, ktorí nemohli vlastniť zbraň. A samozrejme, že je to zveličené, lebo však inak by to nebola sranda. Hej? Takže všetko, keby ste niekedy ukazovali normálny, reálny príbeh, tak on ani není moc vtipný, skôr je smutný. A preto to oni napísali týmto spôsobom, aby to bolo zábavné, tak je to tam prehnané do určitej miery, ale na základe skutočnosti. Oni jsou to vzpomínky vlastně toho spisovatele Švandelíka, on tam sloužil taky. A ku příkladu major Terasky skutečně existoval a jeho jméno bylo Gazda. No ja by som ešte k tomu dodal, že v tom útvare podľa všetkého som bol ja 3 mesiace. Ale nie vtedy teda so Švandelíkom, ale nebol to PTP útvar, kde on slúžil, ale to bol letištný pracovný prapor. A ja som tam bol v Žatci a čo si pamätám doteraz, prišiel som tam z Budejovic ako s valcom, akože pomôcť budovať nejakú radarovú stanicu. Prvý nástup, dostite nový, vystúpte. Tak som vystúpil, zahlásil som sa podľa predpisu. Za čo ste sedel? No, ja som nesedel. Čo tu robíte? No ja som došiel s valcom z Budejovic. Aha, tak si tu dávajte dobrý pozor. Teraz áno, bol to samý basman taký, že oni boli všetci takí postarší tam. A prvý deň prišiel za mnou taký, akože mladý, lebo ja už som bol vtedy mazák v Budejovic, že poď so mnou prosím ťa do služby. On ma nechal musel dojsť do služby, však nie som ani nahlásený. Chod za výkonným praporčíkom a všetko vybavené. Tak som prišiel za výkonným praporčíkom, no že ja sa teda hlásim do služby. Výborné, výborné. Ja som fakt chodil cez deň na valci a na noc som išiel do služby. Ja som na rote prakticky nespal. A to bolo preto, lebo oni mali tam tak strašný šikan, že tí mladí chceli mňa tam, tí veliteľia to asi vedeli, takže nemali s tým problém, že ja som odstajíval, že som došiel, tam som nič nerobil, tam som spal. A tak som prefungoval celé 3 mesiace valec a ešte taký paradox, keď sme ten valec nakladali do Budejovic, tak sme ho zlomili. Lebo oni prišli s tankovým prívesom, ja som hovoril, však ja s tým nemôžem výjsť, predsa tam boli tie, no že však my to chytíme takým dogom. On ho chytil takým dogom, chytil to zle, takým nejakým hákom mu preražil kladič, potom to celé nejako nadhodil. A jak to bolo spojené, tak sme to nešli do Budejovic, proste no, toľko. Ty sa čuduješ, že si bol v takom prapore, keď zlomíš valec. Niekto pokazí gulu, niekto zlomí valec, no. Pán Dudáš. Ja by som mal otázku na týchto dvoch absolventov Košičkej letky. Možno z toho času bavím učiteľmi. Má vedieť Švárková učil ekonomiu zrejme, ale učiteľ fyziky, matematiky bol Vilibald Gažík. No a bavili som sa s nimi o budúcnosti letky. Ich názor bol, že bola schopná prežiť len niekto, kto neprijal Slovensku, bol proti tomu a proti tomu bol povedzme aj na ministerstvo obrany Švec. Chcem sa opýtať na váš názor na tú letku. Ďakujeme. Ktorú letku myslíte? Na Sliači? Letku, teda Košickú školu letectva. Aha.
Pravda je taká, že tá škola prežiť mohla, ale mala v tej dobe armáda skracovala počty a jeden náš tiež spolužiak, menovať ho nebudem, vlastne zabezpečil, že teda však skrátime vysokú leteckú školu a spravíme jednu akadémiu v Liptovskom Mikuláši. Takže toto presne zrealizovali, že letecké odbory prešli ako keby na Akadémiu pozemného vojska do Liptovského Mikuláša, ale fakulta letectva zostala na civilnej škole Technická univerzita Košice. Hej. Takže vyriešili to takto šalamúnsky, teraz už nenaberajú dlhé roky vojakov a necvičia sa ako vojenskí piloti, ale cvičia sa ako obchodní piloti. Vojenskí piloti sa cvičia v malej skupine, ale teóriu preberajú v Košiciach na Technickej akadémie a sú príslušníkmi akadémie, ja neviem, jak sa volá presne, tej Liptovský Mikuláš. Generála Štefánika, Liptovský Mikuláš. Takže ona, tá škola teoreticky je, ale nie je vojenská v Košiciach, ale tá Technická akadémia patrí pod, teda Technická fakulta letectva patrí pod civilnú školu v Košiciach, a oni sú príslušníkmi v Liptovskom Mikuláši ako vojaci. Hej. A oni cvičia aj vojenských pilotov, aj civilných pilotov v tých Košiciach, aj technikov cvičia, ale už nie je to samostatná letecká škola. Lebo predsa len za nás tá letecká škola mala teda 3 fakulty. Bola fakulta letectva, fakulta pozemného personálu a fakulta zahraničných poslucháčov. Hej. Takže, ale to sa nedalo udržať v takom veľkom počte. Nehľadiac na to, keď som vám vravel, keď sme sa delili, mali sme vyše 550 lietadiel Československo a na to bola prispôsobená táto škola, aby vypúšťala absolventov. Potom, keď sme sa rozdelili, na Slovensko prišlo 247 lietadiel a keď som ja končil v armáde v 2004, tak sme mali 2 letky MiGov 29, a jednu dopravnú v Piešťanoch a jednu, aj to už vlastne ani nie, v 2004 v kuchyni proti zemi. Ale to bolo všetko. My sme mali okolo 60 lietadiel všetkého. Predtým sme mali ešte aj v Košiciach výcvikovú letku, ktorá patrila potom pod Piešťany. V Piešťanoch sme mali dopravný pluk a v Malackách sme mali Su-25 a Su-22 po rozdelení. A MiG-21 letku. A potom už tam nebolo nič. Chápete? Takže držať celú akadémiu v takej veľkej zostave, kde bolo 4 alebo 5 katedier, hovorím 3 fakulty, to nedávalo celkom zmysel. Oni spravili kombináciu civilno-vojenskú, ktorá nie je boh vie čo, ale je lepšia ako nič. Inak to bol môj návrh, keď sme kupovali, ak tu bola otázka, že prečo sme sa rozhodli pre F-16. F-35 nie je lepšia voľba, to je za prvé. F-35 je dávno viditeľné lietadlo. Nemci už majú systém, ktorý ho dávno vie identifikovať počas letu, vie ho nájsť a vie naň pôsobiť raketami. Naše systémy ho vedia identifikovať počas letu, nevedia pôsobiť na ňo raketami, ktoré máme na Slovensku a v Čechách. Takže to... Ten major Zeman vypnúť tých reproduktorov. Budú musieť končiť, to je hudba, ktorá už znamená, že majú pomaly... To je miesto tých odtekávacích pomaličky sa rozlúčime. Ukončíme a rozlúčime sa a dovolil by som si povedať takú myšlienku. Chceme zaniknúť v zmysle toho, že Slovensko ako také bude existovať iba de jure, de facto vlastne nie, tak ako skončili Rímania, ako skončili pred nimi Gréci, alebo sa spamätáme. Poď, myšlienka na záver. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme, že ste boli s nami, budeme sa počuť naživo budúcu stredu 20.00 na Slobodnom vysielači. Miro Juriš, Dubo Kravatec, Vlado Koláček, Tomáš Janicov, Homolík, Martin Koller, Peťo Zábranský, Matej Jurko a Paolo Gaja alias Peťo. Čaute a počujeme sa na budúcu stredu.